Tak počkaj, ty si myslíš, že to ti len tak prejde? No ja... Počkaj, keď prehrajem, môžeš zabudnúť na svoju rodinu, lebo Čo lebo? ich zabijem rovno pred tvojimi očami. Toto nie je len o mne. Ide o celú moju rodinu. Neurobím to pre seba, ale pre nich. Sú to všetko, čo mám. Nech to stojí, čo to stojí. Musím ich ochrániť pred tým zlom. Nemôžem ich sklamať. Sú mojou silou a dôvodom, prečo idem ďalej. Musíš mu prekaziť, aby sa nestal prezidentom Pretorie. Rozumiem, pane. Len ja sa môžem stať prezidentom Pretorie. Ha, ha, ha. Odteraz mám všetko v svojich rukách. Tu sa to stane, dúfam, že sa nestane prezidentom, však. Nie, pane, to nestane. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vám predstavil nového prezidenta mesta Pretorie. Je mi cťou vám povedať... Stop! Ako sa považujete povedať, že ste novým prezidentom? Ja som mal byť novým prezidentom a vy ste sa mi vyhrážal, že mi zabijete rodinu.